Zdravím, ja som Mike 212 a v dnešnom videu sa pozrieme na set s číslom 7929 The Battle of Naboo. Tento set vyšiel v roku 2011 a má takýto nádherný box art s kapitánom Rexom, ktorý sa mi strašne páči, za mňa absolútne úžasný a za mňa absolútne top box art. Ďalej. Takže, ďalej na box arte môžeme vidieť planetu Naboo. Áno, viem, že to vyzerá ako to jedno Windows XP pozadie. Ja viem. A potom tu môžete vidieť figurky, ktoré sú všetky nové. No, nové, v roku 2011 boli nové. No teraz už moc nové sú není. Dobre. Ďalej, vrch krabice vyzerá takto. Jar Jar Binks 1:1 a prázdny zvyšok. Bok krabice vyzerá takto. Nejaký Lego klub. Čínčete čahu háňujam. A dačo? Potom druhý bok krabice vyzerá takto. Čo tu máme? Asi v 1, 2, 3, 4, v 6 jazykoch tu máme, že tento set je nový. To je veľká paráda a box art, mini box art. Dobre, a zozadu krabica vyzerá takto. Čo za mňa vyzerá veľmi dobre, máte tu figurky v iných pozíciách a môžete vidieť aj nejaké play funkcie, hej? Potom tu môžete vidieť, ako Jar Jar Binks s Gun Warriorom utekajú. Tuto máte 360 ako view na Jar Jara. A potom tu máte iné sety, ktoré vyšli v roku 2011, sa mi zdá. Hore tu napíšem, kedy tento set vyšiel. Ale tu máme ďalšie sety, čo je Imperial Weaving, Bounty Hunter Gunship a Jedi T6 Shuttle, ktoré sú všetky za mňa výborné sety. Bohužiaľ ich nemám vo svojej zbierke, ale strašne by som ich chcel. Hlavne tento Gunship a tento Jedi T6 Shuttle. Dobre, to by bolo všetko pre krabicu a poďme sa pozrieť na minifigurky. Takže prvá figurka v tomto sete je Gun Warrior, ktorý vyzerá takto. A za mňa je to veľmi pekná a podarená figurka, hlavne na rok 2011, čo podľa mňa je to staršie ako môj priemerný divák, ktorý sa díva na toto video. Hej, a za mňa celkom solidná figurka, veľmi pekná. Ako môžete vidieť, má aj printing na hlave. A keď mu dáme jeho hlavu dole, čo je celkom ťažko, tak môžeme vidieť aj backprinting, ktorý je veľmi dobrý, veľmi podarený, síce taký simple, jednoduchý, ale pekný. Toto by bolo všetko pre Gun Warriora a poďme sa pozrieť na druhú figurku v tomto sete. Ďalšia figurka v tomto sete je Jar Jar Binks, od ktorého mám zlé nohy, čiže mám ich v zlej farbe. Čo, keďže som to kúpoval z bazára a ja som si to nevšimol, lebo som dement, tak hej. Ale predstavte si, že tie nohy má proste šedé. Čo mi tam zase spadlo nič? Predstavte si, že tie nohy má proste šedé. Tiež pekný printing a backprinting vyzerá, keď mu dám jeho hlavu dole, čo sa fakt ťažko robí. Vyčkajte. A jeho backprinting vyzerá takto. Tiež veľmi jednoduchý. A tuto má tu jeho klasickú ako keby košelu, alebo čo to je. Vyzerá to jak taká vesta od Janošíka. Tak toto bolo všetko pre Jar Jara Binksa. No. A poďme sa pozrieť na ďalšiu figurku v tomto sete. A tou figurkou je B1 Battle Droid Pilot, ktorý vyzerá takto. Je to zaujímavé správne. A má modré torzo s printingom, čo za mňa by to malo byť, že keby som ja mal dizajnovať túto figurku, tak urobím, že to torzo bude tej pieskovej farby a že tie modré časti budú naprintované, lebo takto to za mňa vyzerá ako celkom blbo, ale zase na rok 2011 je to v pohode. Tak jak to vyzerá ten droid, klasický droid, hej. Poďme sa pozrieť na poslednú figurku v tomto sete a tou je klasický B1 Battle Droid, ktorý za mňa vyzerá veľmi dobre.
Je to klasický B1 Battle Droid, ktorého mold sa nezmenil dobrých 20 rokov. Toto bolo všetko pre figurky v tomto sete a poďme sa pozrieť na set ako taký. Takže sa poďme tradične pozrieť na nejaké tie play funkcie. Takže prvá play funkcia tohto setu je, že môžete tieto vreky z droidy dať dole. A druhá play funkcia je, že celý tento časť tiež môžete odpojiť. Môže ísť takto dole a droid carrier môže odísť. A to bolo všetko pre play funkcie v tomto sete. Je to extrémne jednoduché, samozrejme ten spodný oný sa dá oddeliť. A inak, hej. Je to celkom jednoduché. Tie play funkcie v podstate iba toto môžeš odtentovať od tohto a jej hraj sa. Čiže ako za mňa je to v pohode, dokedy to neubližuje tomu dizajnu, je to v pohode. Ja mám rád jednoduché play funkcie, lebo tie sety sú tým ako najpresnejšie k svojej filmovej adaptácii. A keď sa už o tom bavíme, tak tento set je druhá alebo tretia verzia tohto, čo je tá druhá, nie, toto je druhá a je to druhá najstaršia verzia a vyzerá celkom v pohode, aj keď to není tá najlepšia verzia z roku 2015, sa mi zdá. Je to celkom v pohode set, hej. Nie je to najnovšie, čo máme, ale mne sa to najviac páči z tých setov. Mne sa to páči viac ako ten 2015, pretože tento je presnejší k filmu, keďže tuto sú tak zložení tí droidi, ako sú vo filmoch. Takže tak nestoja tam ako na tom 2015 sete. Dobre, poďme sa pozrieť na môj finálny názor na tento set. Takže môj finálny názor na tento set, čo si ja myslím o tomto sete a tak. Takže sa budeme baviť s tou cenou, aká je teraz, to znamená okolo tej 100. Hej, ak chcete nový v krabici, čo budeme počítať, že chcete nový v krabici, nedotknutý, tak je to okolo tej 100 za tento set, čo je šialené. Hej, a za mňa je to v pohode set, na army buildovanie je to super, ale je to proste taký ako v pohode set, hej. Za tých 100 € sa vám to nevyplatí, proste kúpte použite za nejakých 25 €. Hej, čo ja viem, ja som dokupoval zo pár dielikov, lebo ten set bol ako nedokončený, tak som dokúpil zo pár dielikov a ma to vyšlo o polovicu lacnejšie, ako by som si ho kúpoval nový, hej. Takže za mňa tento set, a teraz, ako chcete nový, 5 z 10, ak ste ho kúpili v tej dobe, tak je to jasných 9 z 10. Tak, toto by bolo všetko pre toto video. Nezabudnite dať like, odber, komentár a vidíme sa pri ďalšom videu. Čau.